Naša država nestihla napraviť dobrý ambijent za zaštitu našich produkovateľov poživí a od toho roku i Európskej únii veci niet kvóty za meso i mlieko i preto teraz naše trgovište vše intenzívnejšie pod pritiskom zvyškov mesa i mlieka zo tých trgovišťach. Produkovateľe mlieka i švinjeciny teraz u veľkej dilemi jak dalje. Cena švinjom nahlo spadla. Imamo jedno otkupno mesto tu u Đurđove, to isto mesto robi u Mošorinu i u Čurogu i na velim mjestu nam že tu lobby mocni, tu nejaký mocný človek stojí za toho i jednostavno nie dozvoljava da to drugim da prihod, da še pravi konkurencije. A bilo včera, keď som patril na televiziji, ministarstvo vyjavilo, že mesare budu otkupljovac po 145 dinari. To mesare budu otkupljovac, ali ja davam znači na otkupne mesto. I nie dam mesarovi, znači davam otkupljivačovi, gdje on sebe vežnjeva u 56 dinari. Znači nije domajce više teraz cena 145 dinari i to ja dobijem, ja nie dobijem tu cenu. Ja môžem dobiť 5 alebo 10 dinári menej. Náš sebešedník varí, že ešte koniečno rýchta i druhé odkupné mesto, to zda budzej konkurencii. A on osobne nemá problém so splasmanom, bo všetko popreda privátnym kupcom, ktorý mu pláca po výhodnejšej cene.